dnešnej súťaži pre 6-ročné a 7-ročné mladé kone hrála na našu radosť slovenská hymna, a to konkrétne Davidovi Horvátovi. Ja ti srdečne blahoželám, tak túto súťaž pre mladé kone máte za sebou, ak by si nám ju vedel takto po skončení priblížiť viac. Súťaž bola super, ja si myslím, pekný parkour mali postavený tie mladé kone, bolo to dneska na čas, ja mám naozaj rýchleho koňa, pozorného, takže bolo to ideálne pre ňoho. My sa nachádzame vlastne úplne krátko po skončení Poháru národov. Včera sme vás síce mali šancu vidieť aj v rámci takej krátkej tlačovej konferencie, ale aké sú tie dojmy a pojmy takto deň po, keď sa nad tým teraz všetkým zamyslíš, tak aké sú to pocity? Tak bolo to naozaj neskutočné, ja som fakt nerátal s tým, že to proste takto zajazdíme všetci. Kone skakali fantasticky a tak, jak sme začali od začiatku sezóny, myslím si, že kone majú výbornú formu a myslím si, že my ako jazdci. Ak by si mohol zatiaľ tieto predchádzajúce dni až do tohto bodu nejakým spôsobom zhodnotiť, tak ako by si zhodnotil celé dianie Danube Equestrian Festival? Tak je to tu pekné, je to tu super, máme to tu doma, takže ja som spokojný veľmi. Čo ťa ešte tento týždeň čaká a neminie? Zajtra chcem ísť Grand Prix s mojím najlepším koňom z YouTube a uvidíme, budeme sa chystať na ďalšie preteky. A čo bude teda taký highlight tejto sezóny? Bude toto semifinále, po prípade finále vo Varšave, alebo ťa ešte ako jednotlivca čaká niečo viac? Tak chceme chodiť teraz tie Grand Prix 3-4 hviezdové a chceme sa určite venovať tomu Poháru národov. Ideme teraz aj do Prahy, síce to není v našej lige, ale sme sa tam vybrali, takže uvidíme. Tak my budeme tú cestu sledovať a držíme ti palce, blahoželáme. Ďakujem pekne.